Ale padol za dobrú vec. Ale niekto si ho zobral. Nemi závidieť, lebo sa mi... Ahoj, Ferko. Ďakujem. Vieš, ty keď máš takto, tak by si mal vidieť. Takže za Velickým plesom, toto je Velické pleso za nami. Smer Alsej doliny, stúpame do výrazného skalného stupňa, chodník vedie popod neustále mokré skaly, ktoré dostali výstižný názov Večný dážď. Ten Večný dážď bude asi po 3/4 hodine, čo si dobre pamätám. Hej. Čiže krásky terén. Nie, to Večný dážď je len taký, ako Aha, nie, no, to je šírka asi 15-20 metrov. No. Strmší výstup vo Velickej doline ukončíme na dolinovej terase, ktorá si pre botanickú pestrosť vyslúžila názov Kvetnica. My keď sme tu boli pred nejakými 8 rokmi, 7, videli sme v septembri krásne svište, také už vypasené tučničky sa vyhrievali na Hej, aj ste si dali na obed? Nedali sme si na obed, nechali sme ich tak. Boli vypasené. No. Z toho miesta doľava odbočuje neznačkový chodník, ktorý sa začína najobvyklejším výstupom na Gerlachovský štít cez tzv. Velickú próbu, hej? Ale my tady nepôjdeme. Na opačnej strane doliny sa týčia mohutné skalné piliere granátov v rozokladnom masíve Bradavice. Tá Bradavica bola asi tie 4 Áno, to už sme to už zistili. Áno, tá Bradavica má 2476 metrov, hej? Miernym stúpaním do svahu guľatého kopca. Pohni si, nech niečo vidíme aj, no. Sa dostaneme k dlhému plesu, ktoré je vo výške 1939 metrov. Krátke serpentíny v závere Velickej doliny nás bez väčšej námahy dovedú do sedla Polský hrebeň, ktorý má 2200 metrov. Sme tam cirka za 2 hodiny. Odtiaľto? Hej. Odbočka po žltej značke je výstup na vrchol východnej Vysokej, ktorá má 2429 metrov, to znamená, že 229 metrové prevýšenie by sme mali spraviť za 45 minút. Hej? Ako ktorý? Ako ktorý? 45 a naspäť? No, ideš Ticho všetko. buď. No. Spolu výstup a zostup po tej istej do Svedského domu trvá cirka 5 hodín, hej? Lebo dole to spravíme trošku. Keďže sa budeme kochať, tak za 5,5 hodiny sme tu naspäť, hej? Ja ani k dolu, vieš, že to rýchlejšie veľmi nebude. No a zo Svedského domu pôjdeme takto po magistrále, tadiaľ, hej? Červenou značkou na hrebienok, čo je za 1,5 hodiny. A z hrebienka môžeme ísť zubačkou alebo kolobežkou za 10 minút, alebo pešo 30 až 40 minút. Celá túra nás, pánov, nám trvá 8 hodín. Som odhadol. No. Mladí turisti pokračujú z Polského hrebeňa po modrej značke k zmrznutému plesu, čo je 15 minút. To sme my po modrej. Takí tu nie sú ale. Budú tu aj mladí turisti? Cez prielom, čo je výška 2880 metrov. 800? 2280. No, sme vás iba skúšali, či počúvate. Potom stále po modrej idete veľkou studenou dolinou zo Smednickej chaty, až sa dostanete na križovatú z Polského hrebeňa 50 minút. Mladí to strávia v pohode za sami. Vychlipni. Teraz tu vypijem, hotovo. Podľa úrovne záchodov môžeme zhodnotiť úroveň národa. To je turista, ako vidíte. Veselý, dobre vyzbrojený do každého počasia.
proti lizardkám. Počkaj, ja tu... Ešte? Rob si čo chceš. Prezujem sa. Lizard je fakt chytý. Ja dúfam, že budeme takéto problémy. Ja mám, ja neviem. Janko, ale z troch prídeček ja som tam hore išiel a nedoletel. Som išiel hore a vtedy som zabočil doprava. Ale najlepšie zase robiť, tu budeme šukať, kde nevidia. To u nás nevidia. Tohto dolinou sa mohol dostať aj na to. Áno, Tamten. Jasné. Mám ho. veľký a malý. A tamto sú Belánske Tatry. Tieto kopy, To sú Belánske Tatry. to vidím, ale tieto bližšie tu. Tie bližšie to neviem. No vidíš, áno. To neviem. Hej. Chodníkom tu. My ideme tu takto spodom, tu pre sedlo a takto tadiaľ to na tú chatu prejdeme. Ďalšie pokračovanie je Zbojnícke chaty. Áno. Tuto popri tých plesách, hore vidíš ten chodník, tadiaľ a hen tam niekde je priečne sedlo. Tam niekde je priečne sedlo. Správny turista po sebe utrafil. Správne turista sa nezjede. A nesiede hlavne pred výstupom. Zdeganý šorty. Svoju krab. Se tam vyfotíme ešte. Počíva stelka. Ja správate prirodzene. Pozor, kto naproti ľudia. Tak odtiaľ za takú hoďku to tam dáme, nie? Čo? Za 4. Napaliť mu to potom na svedčko? Neviem.
Nahráš mi to na kazetu? Ty mi dáš prázdne CD. Dal sa prejsť? Takže my vyrážame, že počkaj, nemáme do Pravda, ale šort je šort. Šort je krátke na to povedať. To bol na hrebienok? Máže vodu. Takto. Inštrukcie dostali. Hej? Chcete ísť, alebo chcete... Dobre, čakám ťa tu. Dobre, tak ja vás ohlásim, hej. Práva strana, dve ruky, dve nohy. Už sme odštartovaní, poď. Áno, poďte. Neistý. Ja mám Batmobil normálny. Ideme? No poďme. Pozor, idem sprava. Tak čau, bratu. Surovú či opraženú? Opražený. Neviem, Keď dokončíte do toho slania. alebo tripo.
furman. Smotanu dávaš, nedávaš? Smotanu si dá každý sám. Cibula je kde? Cibula už je na stole. Hej. Všetko. To máš to sradielko. Syrový klubínček. To natáčaš? Nie, už netreba. Ja mám dosť. A je tam ešte smotana? To aj melem to dám o jedno ďalej a tu dám tie brúšky. Tak. Kto si dal typko? Tak. A je to. Ja som si dal smetanka. Trávičko. Jogurt? Jogurt sa dá? To je jogurt? No. Aha. Smotanový jogurt to je. Smotanový jogurt. Tak, aha, tak to nie, tak jasné, že... Tu je smotanový jogurt. To je skôr jak smotana. Nie, tak... To si mi pohoršil. Vysvetľuje i tie fotky, čo som jej poslal. O toto brucho pôjde dole. Pri tom behaní. Poďme. 3, 2, 1 a štart. Hej! Hop, hop. To už nevieš to povedať, to už čo, to je podvod, ty kokos. Štart, raz, 2, 3. Ideme tady, ne?